Teraz nasleduje dôležitý krok. Skúšobné zavesenie dverí pred zapenením zárubne. Pánty už mám nastavené, môžem zavesiť dvere. Nám sa dvere zatvárajú veľmi ľahko, ale to je preto, že zárubňa je správne osadená a správne sú nastavené aj závesy. Ak sa vám budú dvere zatvárať ťažko, je nutné sa pozrieť, či je správna medzera medzi dverami a zárubňou v mieste proti plechu, pretože tam sa nachádza jazyček a od toho závisí, ako sa budú dvere zatvárať. Tak ja tie dvere len takto priblížim ku zárubni, aby ste videli tú medzeru. Tá medzera je asi takáto. Skúsim tam vložiť tento kolík zhruba na hrúbku tej podložky a dvere sa veľmi ľahko zatvárajú. Teraz sme zaťažili zárubňu dverným krídlom. Toto rámové dverné krídlo môže vážiť aj okolo 40 kg. Tým, že zárubňa ešte nie je zapenená, je možné, že sa nám zárubňa mierne pohla. Skontrolujeme vodováhou. Dobre, je to v poriadku. Vyskúšame ešte, či sa nám dvere stále dobre zatvárajú. Pred zapenením je nutné dodržať návod na purpene, čo robí málo kto. Takže keď píšu, že ju treba 30 krát zatriasť, tak to tak treba urobiť. Je to nutné urobiť preto, pretože v tej pene je viacero zložiek. Ak sa tie zložky zle premiešajú, nebude mať správnu konzistenciu. Pred penením je nutné miesta, kde budeme aplikovať penu, mierne navlhčiť. Rozprašovačom nie je moc, aby tam tá voda netekla, ale tak, aby tie povrchy neboli úplne suché. Aj toto by malo byť uvedené na návode od purpeny. Následne aplikujem purpenu. Začínam aplikovať miestne montážnych svoriek od konca smerom ku mne pomaly. Purpenu nanášam bodovo, nikdy nedávam naraz nejakú veľkú vrstvu peny, aby mi ju potom nevytlačilo. Nanášam penu hlavne tam, kde sú závesy. Môžeme jej dať na to miesto troška viac, aby som mal kapsy pántov zafixované. Po nanesení purpeny je dôležité miesta, kde je purpena nanesená, jemne navlhčiť vodou. Je to dôležité pre správne vytvrdnutie a konzistenciu purpeny. Purpenu necháme zaschnúť minimálne 1,5 hodiny až 2. To, že je purpena zaschnutá, zistíme dotykom. To si ukážeme, keď pena vytvrdne.